svojemu rediu. Tá sa duchom nebojí. Ty si sa zvládla, Lucia. Dobre vieme, že pre Heronu žiaden dom nepríde, ale obyčajný gazda. Hej, bohatý skrošnia. Má len jedného syna. A ten musel kravy dojiť, voli poháňať. A teraz na koňov robí. A čo ho voľa to za toho pohanil? Čože? Ja som sa neprišiel spýtať, či sa má tá detelinka ešte dneska zhodiť z voza. Ešte dnes. A čo môžeš urobiť? Dnes neodkladaj na zajtra. A ešte tri vozy zhodíte a nie jeden. Ale za pekne pohľadajte. Ale sa všetci vo mne mýlia. Keď teba mám, Helenka moja, mám všetko. Mám najväčší poklad sveta. Ty dobrá, keď je na niečo zimu. Nemá to nič, že tu by sa to chalpo, čo mu žába sa za to do listy. Do listy skočí. Opovať, ty sa opovať, že myslíš na moju dceru? Tam je cesta, a máš? Ja ti starám, nechovávka, neopatruje. Možná Grichta, ona je bohačí kaza, vidíme. Na teba? Sem do domu? Tak. Aby som jej privolil zobrať si čiť radosť. Aby ma prinútila. Pána sa takto strašila, nebojíš? Vieš dobre, že som sa ani za života z neho školu nevedel dozor. Ty ideš do krčmy? Veď ty si jak žil v krčme nebol. Nebol, ale teraz pôjdem. A počkám tam aj do pomoci. Dneska lenko pekne na salaš a neboj sa. Dneska u vás strašiť nebude. Že nebude? Nebude, lebo dnes bude strašiť čakáme strašiť to u nás, s Bohom.